zemiaky, maslo bylinkové, soľ morská, korenie na americké zemiaky, korenie biele mleté, olivový olej, ryba. Žigmund? No? Žigmundka? Žigmund! No? Žigmundko, prosím ťa, skoč do obchodu a kúp všetko, čo je na zozname, dobre? No, a akú rybu? To je jedno, hociakú. Tu máš korunu a bež do obchodu, kým nezavrú. Šup, šup, poď, poď. Pochválen. Na veky amen. Čo ti môžem ponúknuť, chlapče? Mám tu všelijaké možné, nemožné morské zvery. A keďže si dobre priplatíš, tak ti možno zaženiem aj morskú panu. Tej idú teraz bohovsky na odbyt. Tak za toto sa dohodneme. Poza mnou. Na tamtej. Tam sa plavilo Taršiša do Ninive. A tam tu. To je skrátke len z mesiaca Jupitera. To boli časy. Tak čo? Teraz nech sa ti pozdáva. Zarebuje peniaz. Ti ochote predám jednu z tých mojich najkrajších. Tu? Dobre. Že mám kúpiť rybu. Ja som miesto ryby, ryby kúpil veľa rybu. Čo robí ryba? Chvostíkom kýva. Prečo? Prečo? Pretože je ryba, ryba. Mama mi dala korunu. Prečo, prečo, pretože je ryba, ryba.